Ahojte, po dlhšej dobe sa vám hlásim znovu s výkladom. A dnes to bude výklad pre tých, ktorí stojíte pred nejakým rozhodovaním. Čiže pokúsime sa pozrieť na energie, čo vás čaká. A tento výklad má vám byť nápomocný pri tom rozhodovaní, že ktorou cestou sa máte vybrať. Či už sa jedná o rozhodovanie typu áno alebo nie, alebo sa jedná o to, že si máte vybrať jednu z dvoch možností, tak sa pozrieme na to vlastne, že čo môže nastať, alebo aké má energie tá cesta, keď sa vyberiete jedným smerom, alebo keď sa vyberiete druhým smerom. Máte na výber z 3 sád, zvolila som tu navrh teraz každej sady koleso šťastia, čiže ideme sa rozhodnúť, že ktorým smerom to koleso roztočíme a pozrieme sa, že kam nás to zavedie. Takže prvá sada je Universal Celtic Tarot a toto je naše koleso šťastia z prvej sady. Potom tu máme As Above, So Below Tarot, čiže tarot ako hore, tak aj dole, alebo ako vnútri, tak aj vonku. A tretie koleso šťastia, jedna z mojich obľúbených sád, a toto je Santa Muerte Tarot. Takže vyberte si svoju sadu a pozrieme sa o 3 karty, že čo vás čaká, alebo nie ani, že čo vás čaká, čo vás môže čakať v závislosti od toho, že ktorou cestou sa teda nakoniec vyberiete. Takže dúfam, že vám karty pomôžu alebo trošku napovedia, že ktorým smerom by bolo vhodné sa vybrať. A ešte taká pomoc, čo ja stále opakujem, že zlé rozhodnutie neexistuje, existuje iba rozhodnutie. Čiže či sa už vyberiete jednou cestou alebo druhou, tak tou cestou potom už pôjdete ďalej. Zvolili ste si ju. Na každej ceste prichádzajú prekážky, takže nikdy to nie je o tom, že mala som si vybrať tú druhú možnosť, alebo mala som povedať nie, alebo mala som povedať áno, ale ide o to, aby sme sa rozhodli, aby sme spravili ten jeden krok na tej ceste a potom, keď už náhodou príde tá prekážka, tak ju prekonáme nejakým spôsobom. Takže poďme sa pozrieť teda, ak ste si už vybrali svoju sadu, tak poďme na tú prvú skupinku. Ahoj, prvá skupinka, ktorý ste si vybrali teda sadu Celtic. Tak sa poďme pozrieť. Čiže toto je váš výchozí bod. Tu ste teraz. Toto bude možnosť, ak poviete áno, alebo ak si vyberiete prvú možnosť. Čiže teraz sa rozhodnite, že ktorá je tá prvá možnosť pre vás, alebo ktorá je tá druhá možnosť. Rozhodnite sa, že toto bude možnosť A, toto bude možnosť B, alebo toto je odpoveď áno, toto je keď poviem nie. A pozrieme sa na energie. Čo sa stane, ak poviem áno, alebo keď si vyberiem možnosť A? Aké sú energie, keď poviem na tú ponuku, alebo na to moje rozhodovanie nie, alebo čo mi ponúka cesta možnosti B. No a kde sme teraz? Teraz sme, 4 meče. Keď si pozriete, už tá postava na tom obrázku je trošku ako keby unavená. Čiže 4 meče sú o tom, o tej obnove vlastne. Čiže keď si trošku potrebujeme dať odstup od vecí, trošku si oddychnúť, trošku si vyčistiť hlavu a táto osoba, je to nejaký troll kamenný, tu presne robí to, čo ma oddychuje. Čiže trošku si vyčistí hlavu, relaxuje, má zapichnuté všetky 4 meče, čiže nebojuje teraz už, ale teraz si dáva trošku relax, trošku odstup. Čiže teraz pravdepodobne ste v štádiu pred tým rozhodovaním, keď ste si možno povedali, že dobre, dám si trošku oddych, prestanem nad tým toľko premýšľať, dám si trochu čas, nech sa to vo mne nejak usadí, alebo ak nie ste v tom štádiu, tak by ste mali byť v tomto štádiu. Čiže trošku sa upokojte, prestaňte sa stresovať nad tým, čo je pred vami, čo vás čaká, v čom sa musíte rozhodnúť. Možno vám postačí, keď si vybehnete do prírody, alebo
už je dobré počasie, sadnete si na bicykel, alebo proste robte niečo, čo vás baví. Keď potrebujete ísť večer von s partiou, tak chodte von večer s partiou, proste na chvíľku si odložte všetky tie starosti, čo máte okolo tejto situácie, ktorá vás teraz trápi, alebo v ktorej sa teraz musíte rozhodnúť, že čo urobiť. A akurát je pred nami víkend, teda dnes je u mňa piatok, neviem, či sa mi podarí toto video uploadnúť aj piatok, ale dajte si trošku oddych predtým, než si k tomu teda sadnete a preberiete si skutočne všetky tie pre a proti a než urobíte to konečné rozhodnutie. Takže trošku sa zrelaxujte, trošku vypnite. Niekomu stačí možno, že hodina, že si pozrie nejaký seriál alebo dobrý film. Niekomu bude možno treba jeden deň, alebo jeden víkend, alebo možno pár dní trošku sa nejak odpútať od všetkých tých starostí, od všetkých tých myšlienok, lebo meče sú aj tie myšlienky, čiže presne toto musíme teraz vypnúť, trošku sa stabilizovať predtým. Čiže dajte si čas na relax, na tú stabilizáciu, predtým, než urobíte to konečné rozhodnutie, aby ste potom mali naozaj zo seba dobrý pocit a tú istotu, že neunáhlil som sa, ale dal som si na to dostatok času. A to je hlavné, že nerobte to rozhodnutie v emócii, ale keďže sú to meče, robte to rozhodnutie z rozumu. Čiže aby to nebolo nejaké zbrkle, že dobre, tak áno, alebo nie, alebo dobre, beriem toto, alebo beriem toto, ale naozaj upokojte sa, zrelaxujte sa a až potom si k tomu sadnite, alebo až potom pristupujte vlastne k tomu konečnému rozhodovaniu, aby ste si naozaj spätne mohli povedať s čistým svedomím, že áno, mal som to premyslené, dala som tomu dostatok času, takže skutočne nebudete mať dôvod, prečo to rozhodnutie ľutovať. A aby ste nemali potom ten pocit, že prečo som sa nerozhodol alebo nerozhodla inak. Aj keď, ako som už povedala, to zlé rozhodnutie neexistuje, takže keby ste to urobili inak, možno by ste sa stretli s rôznymi inakšími, horšími alebo s rovnakými prekážkami, to nemôžeme vedieť. Ale takýmto spôsobom si doprajete naozaj to najlepšie rozhodnutie. Takže poďme sa pozrieť na to, čo nastane v prípade, ak poviete áno, alebo ak si vyberáte teda tú možnosť A. OK, máme tu 2 poháre. Prichádza korunovácia. Je to akurát taký ten krásny moment korunovácie. Čiže keď pôjdete touto cestou, keď pôjdete áno, alebo pôjdete opciu A, tak ako keby ste na tú situáciu, v ktorej sa teraz nachádzate, nasadili korunu. Čiže už to bude len tá čerešnička na torte. Je to veľmi pozitívna karta a akurát tam v pozadí sú nejaké ružové ako keby stromy, že akurát to kvitne. Je to v rozkvite. Čiže keď pôjdete touto cestou, tak sa dostanete do určitého rozkvitu. Bude to ako keby vaša korunovácia, že naozaj niečo dotiahnete do konca, budete mať z toho dobrý pocit, že dosiahli ste presne to, o čo vám pôvodne išlo. Čiže naozaj nasadíte tomu už len tú korunu. A 2 pohárov je karta emócie, čiže je to karta čistej lásky, takže prinesie vám to ako keby to skutočné naplnenie, že budete mať v tomto veľmi dobrý pocit, že OK, naozaj vybral som si správne, išla som tou správnou cestou, lebo ma to naplňa. Čiže emocionálne budete z tohto rozhodnutia naplnení. Dávam to presne to, čo od toho očakávate, získate presne to, čo si vaše srdce pýta. Ale dajte si pozor v tom prípade, keď máte nejaké negatívne očakávania na tejto ceste, že čo by mohlo nastať niečo negatívne, že naozaj vám to nejak
znie v hlave, že pozor, keď si zvolíš túto cestu, tak môže nastať niečo veľmi negatívne, tak v tom prípade sa môže naplniť presne to. Čiže to naplnenie môže signalizovať aj že sa vám naplní to najhoršie očakávanie, že skoro vlastne budete korunovať to svoje najhoršie očakávanie. Čiže ak je to taká situácia, kde vy očakávate niečo veľmi negatívne, že nastane, tak možno táto karta tu vás upozorňuje skôr na to, že pozor na tie svoje najhoršie myšlienky, aby ste si to nenaplnili. Ale pokiaľ je to niečo pozitívne, že máte očakávania pozitívne, tak naozaj z toho vidíte úplne najlepšie, ako si len viete predstaviť. Čiže je to presne o tom, že vaše predstavy budú naplnené. Takže zvážte to pri tomto rozhodovaní alebo pri tejto ceste, keď si vyberiete túto cestu, že aké mám očakávania, aké sú moje očakávania. Keď som pozitívne naladená a vidím to tak, že ak by som išla touto cestou, tak tam vidím samé dobré veci, že môžu nastať, tak pravdepodobne tie dobré veci tam nastanú. Ale ak tam máte nejaké zlé predtuchy, tak sa možno práve naplnia tie zlé predtuchy. Takže toto je vaša cesta áno, alebo možnosť A a pozrime sa na možnosť B. A možnosť B je karta Veľkej arkány a je to blázon, čiže je to číslo 0, začne sa niečo úplne nové, nejaký nový cyklus. Čiže keď poviete niečomu nie, nad čím teraz rozmýšľate, tak to nie vám nezatvorí dvere. Možno sa obávate toho, že keď poviem na niečo nie, tak sa mi tie dvere zatvoria a už sa to skončí. Ale nie, práve tým nie si môžete otvoriť niečo úplne nové. A toto je karta ako z rozprávky. Čiže môžete sa ocitnúť ako keby v nejakej rozprávke. Čiže vaše očakávania nie, že budú naplnené, ale dostanete ešte niečo lepšie, než ste očakávali. Možno práve tým, že poviete nie, alebo keď si vyberáte teda tú vašu možnosť B, čo ste si dali pod túto kartu, tak tam sa vám otvorí ako keby úplne nejaký nový svet. Nejaké nové možnosti, s ktorými ste ani nepočítali, alebo o ktorých ste ani nemali tušenia, že vôbec existujú. Čiže očakávajte neočakávané, povedala by som to tak. A je tam aj znázornená dúha a dúha prináša nádej a dúha prináša šťastie. Takže a veľké arkány sú väčšinou vždy signifikantnejšie ako malé arkány. Čiže keď sa v takomto rozhodovaní objaví karta veľkej arkány, tak to je už možno taký jemný náznak, že možno voliť si túto cestu je lepšie, ale zase pre niektorých, pre väčšinu z vás v podstate o nič nejde. Či si zvolíte A alebo B, sú to veľmi pozitívne karty. Takže tak či tak sa nájdete, možno je to dosť možné, že obidve cesty vás dovedú do toho istého cieľa. Čiže je to jedno, či pôjdete tadeto alebo tadeto. Možno jedna cesta vás dovedie do bodu B rovno a tá druhá cesta vás dovedie do toho istého bodu B, ale nejakou obklukou. Možno tu budete mať trošku viacej dobrodružstva na tejto ceste. A to môže presne znamenať, že možno tam bude aj viacej výziev, nie prekážok, ale možno stretnete na tejto ceste nejaké nové výzvy, ktoré budete zdolávať a práve tým sa budete ako keby napredovať a dostanete sa síce do toho istého cieľa ako touto cestou, ale táto možno bude pre vás trošku jednoduchšia a získate menej skúseností a dávam menej. Čo si vy ale na tom bode B už neuvedomíte, lebo neviete, o čo ste vlastne prišli. Čiže pre väčšinu z vás, kto má radšej tú jednoduchšiu cestu bez výziev, tak si môže zvoliť túto cestu.
pokiaľ tam teda očakávate niečo pozitívne a nemáte k tomu negatívne a naozaj, že negatívne nejaké temné myšlienky, tak táto cesta je úplne fajn, lebo je to vlastne karta čistej lásky, čiže naplní sa vám to vaše najčistejšie očakávanie zo srdca. A tu keď pôjdete, možno tam bude trošku viacej výziev, ale bude to viacej dobrodružné. Takže táto cesta je skôr určená pre tých dobrodruhov, ktorí chcú na tej svojej ceste nielen ísť, ale aj rásť. Čiže kým dojdete do toho svojho bodu B, na ten koniec tejto cesty, tak získate počas tej cesty také skúsenosti, ktoré vám potom do ďalšieho života budú veľmi cenné a veľmi užitočné. Čiže pre túto skupinu pozitívne. A tu sa zobrazuje aj tá ružová, aj tu je tá ružová farba, čiže naozaj je tu jar, je tu čas rozkvitu, či bude to kvitnúť, či už pôjdete tak, či tak. Ešte aj v tom prípade, že by ste si zvolili túto cestu a náhodou nastane to najhoršie, čo si viete predstaviť, že na tej vašej ceste môže nastať. Čiže máte tam nejaké veľké obavy a natrafíte presne na tú prekážku, ktorej sa najviac obávate, tak aj tu zdoláte, lebo v podstate tu vidíte tie sivé skaly, ktoré sú také, že sa o ne akurát môžete potknúť, keď si nedáte pozor na tej ceste, tak budú vám možno kladené prekážky, ale aj tak tam za tými skalami, za tými prekážkami je ten rozkvit. Lebo keď ste kráľom, keď ste korunovaní za kráľa alebo kráľovnu, tak vlastne ste vládcom alebo vládkyňou. No a vládkyňa musí vlastne zdolať tie prekážky na tej svojej ceste a musí dostať to svoje kráľovstvo do rozkvitu. A to je vám dané. Čiže možno sa tam dostanete trošku takou klukatejšou cestou, ale je tam ten rozkvit takisto. Len tam je trošku tak v diaľke, kým táto postavička má priamo ten kvietok na hlave a ide si a fajčí si nejakú fajočku, takže a ide cez dúhu. Čiže má tú cestu, ako keby má na tej ceste tú ochranu. Čiže on kráča vo vzduchu, on kráča na dúhe a ide si a nemusí sa ani pozerať pod nohy, lebo vie, že má tú ochranu a on vlastne kráča s tou istotou, že môžem pokojne urobiť ďalší krok, lebo som chránený, lebo som chránená. Čiže akýkoľvek ďalší krok urobíte, tá ochrana tam bude s vami. Bude na vás vždy dávať niekto alebo niečo pozor. Nemôže sa vám stať, že spadnete. Takže toľko asi k tejto prvej skupinke. Keď si ešte chcete pozrieť skrátke nejakú kvintesenciu, tak tu máme 2 plus 4 je 6. 6 je číslo harmónie. Čiže tento príbeh sa tak, či onak, či cestou A, či cestou B, či nejak klukato, alebo priamo rovno, ale dovedie vás do konečnej harmónie. Takže prajem vám príjemné rozhodovanie. Dajte si trošku relax. Možno práve pri tomto videu si ho dávate, takže ak ste mali kávičku, čaj alebo niečo k tomu, tak je fajn. Možno keď vás zaujímajú aj ďalšie skupiny, tak si ich pozrite. Možno si aj tam nájdete nejaký pre vás dôležitý odkaz. Niekedy sa stáva, že práve v druhej skupine si nájdem ten svoj odkaz, čo je iba jedno slovo, alebo jedna veta, alebo je to nejaká synchronicita, ktorá sa práve deje. Takže je to na vás, či zostanete, alebo odchádzate relaxovať. Každopádne, majte sa pekne a veľa šťastia na ceste. Ahoj druhá skupinka, ktorý ste si vybrali Sadum Ezebal So Below. Tak pozrime sa na to, že čo vám karty odkazujú na vašej ceste, vo vašom rozhodovaní.
Čiže toto máme ten pôvodný stav, momentálny stav, ten výchozí bod. Toto bude energia toho, keď poviete áno, alebo keď si vyberiete možnosť A. Čiže teraz sa rozhodnite, že čo je pre vás možnosť A, čo je pre vás možnosť B. Tak toto je cesta áno, alebo A možnosť. A toto je energia toho, ak poviete nie, alebo keď si vyberáte tú možnosť B. Tak sa na to poďme pozrieť. Čiže kde ste, alebo kde by ste mali byť práve teraz. A je to karta voz. Ako vidíte, je tu nejaká veľká partia sediaca v aute a niekam cestujú. Je tam dosť hlučno, je tam dosť veselo. Čiže karta 7 voz vám odkazuje, že už je najvyšší čas sa pohnúť. Čiže pokiaľ už toto rozhodnutie nejak dlho naťahujete, nejaký dlhší čas nad tým rozmýšľate, tak teraz už nie je čas na to rozmýšľanie alebo na to zvažovanie, na to ste už mali dostatok času. Je čas sa pohnúť. Je čas sa pohnúť, je čas naozaj už sa rozhodnúť, aby vám potom nejaké možnosti neunikli, aby sa nestalo, že zmeškáte nejakú príležitosť. Čiže teraz sa rozhodnite. Čo najskôr. Takže poďme sa hneď aj pozrieť. Čo vás môže čakať, alebo aká je energia tej cesty, keď poviete áno, alebo keď si teda vyberáte tú vašu možnosť A. A pozrieme sa rovno, čo ak poviete nie, alebo keď si vyberiete tú možnosť B. No a máme tu kráľovnú mečov a na druhej strane máme štvorku palíc. Čož, ako v predchádzajúcej skupine, veľmi pozitívne karty opäť. Čiže ak poviete áno, alebo ak si vyberáte možnosť A, tak tam máme tú kráľovnú, tam máme nejaké dve ženy, slečny dámy, ktoré sedia pri nejakom drinku, v nejakom bare, rozprávajú sa, niečo riešia. Dnes povedala by som, že nie je niečo pracovné. Čiže mám taký pocit, že pokiaľ vám ide o rozhodovaní, čo sa týka práce, kariéry, keď je to niečo okolo pracovnej veci alebo nejakého zmanažovania niečoho, tak toto je vaša cesta, lebo tu máme zase 4 palice a 4 palice, tam sa akurát ide konať nejaká oslava, pravdepodobne halloweenská party, keďže sú tam tie kvice. A toto je skôr také, keďže palice sú ohnivé karty a štvorka palíc je nejaká oslava s priateľmi a je to záležitosť. Toto je skôr záležitosť rozumová, kariérna a toto je skôr záležitosť, čo, ako by som to povedala, čo sa netýka práce, ale skôr vašho súkromného života, alebo dotýka sa to vašho súkromia, rodinného života, alebo je to rozhodovanie, ktoré sa týka vašich obľúb, vašich záujmov. Čiže toto je taká prvá indícia toho, že pokiaľ sa rozhodujete pracovne, tak toto by mohla byť vaša cesta. Pokiaľ sa rozhodujete mimo práce, čo sa týka súkromia alebo vašich osobných záujmov, tak by som išla touto cestou. Lebo zase na druhej strane ani jedna karta nie je negatívna. Takže ak poviete áno, alebo si vyberáte možnosť A, tak sa dostávate do pozície tej kráľovnej mečov. Čiže bude to možno, že chladné rozhodnutie z rozumu, ale môže vás to dostať do vysokej pozície, lebo kráľovna zase je vládkyňa, čiže niečomu vládne, čiže pokiaľ sa rozhodnete pre túto možnosť, tak vás to môže dostať do takej pozície, z ktorej budete môcť celú situáciu ovládať vy. Čiže budete tam vládnuť. Čiže je to pozitívne, ale je v tom veľmi málo emócie. Čiže nejde tu
tuto by ste nemali počúvať svoje emócie, ale naozaj konať rozumovo, čisto. Máte to už podľa mňa dostatočne dobre premyslené. Ak nie, tak už nad tým moc nepremýšľajte, lebo už je čas vyštartovať. Už nie je čas na rozmýšľanie. Ale si myslím, že vy, ktorých vás ťahá vlastne k tomu, aby ste povedali áno, alebo aby ste išli tou cestou a tak vy ste už vlastne vo svojom srdci nejak rozhodnutí. Vy ste si už prebrali všetky pre a proti a v podstate viete, že je to jedno, že ktoré je tam prevažne, či to pre alebo proti. Aj tak vy chcete ísť touto cestou, lebo viete, že táto cesta vás dovedie do takej pozície, ktorá vám bude vyhovujúca. Čiže touto cestou sa dokážete dostať do tej pozície, kam sa chcete dostať. Dostane vás to na ten vrchol, dostane vás to hore vyššie. Čiže ak sa jedná o nejakú pracovnú pozíciu, tak sa dostanete do tej pozície, ak urobíte tento krok. A tuto zase na druhej strane, to je skôr také vášnivé rozhodnutie z vášne. Čiže možno nie, že úplne zo srdca, ale skôr ten vnútorný oheň vás k niečomu ťahá a chcete ísť tým smerom. A či je to možno nejaké, ak sa rozhodujete, to mi teraz tak prišlo, že či ísť na nejakú cestu, tak áno, sadajte do auta a už aj choďte. Čiže povedzte tomu, no, keď sa to týka cestovania, tak aj toto je pre vás áno. Čiže máte áno, choďte. Keď je to cestovanie, tak táto kombinácia vás tam rovno ťahá. Sadaj do auta a choď. Bude tam super. Možno si to plánujete práve niekedy na jeseň, nejakú cestu a rozmýšľate nad tým, či tam ísť alebo neísť, tak ísť. Toto je jasný odkaz, choď, sadaj do auta, objednávate letenky, čokoľvek, proste keď plánujete nejakú cestu a neviete sa rozhodnúť, lebo neviete, či budete mať na to dostatok peňazí, či vám to rozpočet dovolí, či vám z práce dajú voľno, či sa bude mať o deti kto postarať, alebo či práve kvôli deťom, že či ich môžete vybrať zo školy. Choďte tam. Bukujte si letenky, bukujte si lode, neviem, čokoľvek. Keď chcete cestovať, tak áno, cestujte. Ak sa nejedná o cestovanie, ale o nejakú inú, možno srdcovú záležitosť, alebo nejakú tú záležitosť zvláštne, možno, že aj nejaký partnerský vzťah, možno ste v takom rozhodovaní, že či povedať tej osobe áno, alebo nie, tak toto je vaša cesta. Ale zase toto je tá cesta nie. Keď poviete nie, tak vtedy budete oslavovať, vtedy budete mať dôvod na oslavu, alebo keď si teda vyberiete tú možnosť B z dvoch možností. Takže keď poviete áno, dostanete sa na vysokú pozíciu, dovedie vás to tam, kde si prajete byť. Keď si vyberáte možnosť B, alebo keď si vyberáte odpoveď nie, tak v tom prípade budete mať dôvod na oslavu. Čiže tak ako aj v tej predchádzajúcej skupine, tiež odpovede nie vám nezamyká žiadne dvere. Odpovede nie vám prináša oslavu. Prináša vám nejakú stabilitu, keďže je tam aj tá štvorka. Takže týmto rozhodnutím si dokážete niečo zastabilizovať. Alebo si dokážete tam položiť nejaký pevný základ niečoho. Čiže možno rozmýšľate nad nejakým novým projektom. Tak táto cesta, keď si ju vyberiete, tak vám tam vytvorí ten pevný základ, tú pevnú bázu. Len si dajte pozor na tú štvorku, aby ste nezostali v tom nejaký... aby ste neboli obmedzovaní. Čiže čo sa týka vašich nápadov a kreativity, keďže palice sú aj kreatívne, tak kľudne ich uskutočňujte, nedávajte si nejaké hranice, že toto je už cez, alebo toto je blbosť, aj keď možno vám to prípada nejaká skvelá myšlienka, ale niekto vám povie, že to sa nedá realizovať, to je hlúposť. Možno tu plánujete nejaký
nejaké podnikanie alebo nejaké nové myšlienky, tak sa nedajte obmedzovať. Nedovolte tej štvorke. Štvorka vám slúži na to, aby vám vytvárala nejakú pevnú bázu a nie na to, aby vás obmedzovala. Takže neobmedzujte sa. Kľudne, keď chcete oslavovať, tak oslavujte. Keď chcete liesť na rebrík, tak vyliezajte na rebrík. Keď chcete pestovať hrozno, tak začnite pestovať hrozno. Čiže možnosti máte k tomu 7, čiže ste pripravení na rozbeh. Ste pripravení, aby ste to rozbehli, takže kľudne nasadať a pridať plyn a môžete ísť. Keď sa pozriem trošku na tú celkovú energiu, môže sa stať, že sa pustíte teda nejakou jednou alebo druhou cestou, ktorú si vyberiete. Je to v podstate, môžeme povedať, že jedno. Nemáte negatívne nejaké výhľadky ani tu, ani tu. Čiže vyberte si naozaj, kam vás srdce ťahá, alebo tí, ktorí radšej realizujete veci nejak logicky, tak sa vyberte tou cestou, kam vás rozum ťahá. Môže to byť zo začiatku chaotické. Takže toho sa nezlaknite, že na začiatku spravíte ten prvý krok, že spravíte to rozhodnutie a potom pôjdete touto alebo touto cestou, čiže poviete tam áno, alebo vyberiete si možnosť, alebo poviete nie a môže nastať taká chvíľka chaosu, že sa spustí nejaká reakcia vlastne na to vaše rozhodnutie, na ten váš výber, tak sa to možno, že bude zdať nejak, že tak teraz som to dobre posrala s prepáčením, lebo sa spustí taká reakcia chaotická, že nebudete vedieť, že teraz čo? Nemala som to robiť, mala som to urobiť inak, urobila som to zle, bude z toho nejaký prúser? Nebude. Alebo zvládnete to. Ten počiatočný chaos vás možno, že vystraší trošku, ale nestresujte naozaj. Tam hľadajte tú kráľovnú, ktorá naozaj dokáže zachovať tú chladnú hlavu a dajte tomu trošku čas. Nech sa to upokojí, lebo to sa upokojí. To odoznie. To bude len možno naozaj nejaký začiatočný stres, chaos, ale to sa všetko upokojí a všetko sa dá na poriadok a všetko pôjde potom fajn. Všetko pôjde tak, ako si to predstavujete. Dovedie vás to buď do tejto pozície, že naozaj do tej manažérskej pozície a teraz to neberte tak, že iba pracovne, ale že v podstate, že budete mať situáciu pod palcom, alebo teda budete mať dôvod na oslavu. Či dojdete do pozitívneho cieľa, tak či onak. Takže no stres, užite si to, aj ten chaos, berte to s humorom. Keď do tej situácie vnesiete dostatok humoru, tak vám to pomôže jednak sa aj cez to dostať ľahšie a možno aj rýchlejšie. Čiže chaotické situácie berte a možno, že aj riešte humorom. To je taký maličký odkaz pre vás, že nezabudnite na ten humor. Niekedy je fajn si predstaviť, že som v nejakom sitcome a ja síce som v nejakej ťažkej situácii, ale tí diváci sa smejú, lebo zvonka, keď sa na to pozriem, tak možno, že je to smiešné. Takže naučte sa zasmiať sa nad sebou. Tak to je pre vás odo mňa, alebo teda od kariet na dnes všetko. A prajem vám teda šťastnú cestu, či už túto, alebo túto. A peknú oslavu potom v cieli. Ahojte. Tak, ahoj. Tretia skupinka, ktorý ste si vybrali sa do Santa Muerte. Poďme sa teda pozrieť na tú vašu cestu rozhodovania. Čiže tu sa pozrieme, kde sa práve teraz nachádzate, alebo
kde by ste sa mali teraz práve nachádzať. Táto karta bude reprezentovať, keď si vyberiete možnosť odpovede áno na vašu situáciu, alebo možnosť A. Takže sa rozhodnite, že ktorá je pre vás možnosť A, ktorá je pre vás možnosť B, keď máte na výber z dvoch možností, alebo toto bude áno, toto bude nie. Čiže keď poviete áno, alebo si vyberáte možnosť A, táto karta vám ukazuje energiu tej cesty, toto je odpoveď nie, alebo možnosť B a táto karta vám ukazuje energiu tejto cesty. Takže kde sa nachádzame práve teraz? No, asi vás dostatočne bolí už hlava z toho, nad čím teda teraz meditujete, lebo toto je nejaká, vyzerá to ako nejaký nástroj na mučenie, čiže možno už naozaj máte z toho nejakú ťažkú hlavu, alebo už vás toho bolí hlava, že už nech sa to niekam pohne, lebo už s tým neviem, čo robiť. Možno je to aj nejaká, teraz mi prichádza, že právna záležitosť, alebo niečo také, kde ste si museli naštudovať nejaké veci, lebo je tu aj nejaká knižka a vlastne 6 mečov je karta vedy. Takže možno ste museli nejak študovať, alebo riešite nejaké legálne záležitosti, alebo také niečo, zmluvy, kontrakty, predvolania, neviem. Ale máte sa teda rozhodnúť, že či toto alebo toto si vyberáte a už vás z toho dostatočne bolí aj hlava. Takže naozaj je čas už vlastne tú ťarchu položiť, lebo aj tá kniha, keď ju budete držať tak dlho, tak vás aj ruky začnú bolieť. Takže bude z toho bolieť celý človek. Čiže už sa toho asi chcete zbaviť, už je najvyšší čas, aby ste sa toho zbavili a aby ste sa už konečne rozhodli. Takže zbavte sa toho predtým, než si privoláte aj nejakú fyzickú chorobu. Možno, že niektorí z vás už ste až v tom štádiu, že už vás to trápi nejak dlhšie, alebo možno, že ani nie je časovo dlhšie, ale že je to taký veľký problém pre vás, čo pre vás naozaj spôsobuje bolesti hlavy, alebo už to prechádza možno do nejakých fyzických symptómov, že už reálne z toho ste chorí. Takže na toto si dajte pozor, že aby ste z toho neochoreli, alebo aby ste sa nedostali do nejakej vážnejšej situácie. Dobre. Poďme sa pozrieť, čo ak si vyberiete možnosť A, alebo čo ak poviete na túto situáciu áno. A tam máme kráľa pentaklov, no a dneska tu máme samých panovníkov a vládcov, lebo aj predchádzajúce výklady tam mali kráľovnú korunováciu, vy tu máte kráľa, čiže toto je zatiaľ, by som povedala, že celkom fajn vyzerá táto cesta. Ale poďme sa pozrieť, čo ak poviete nie, alebo si vyberiete možnosť B. A máme tam 5 pentaklov. Čiže na oboch stranách máme mince, čo sa týka teda toho materiálneho sveta. Takže tento problém, keď sa dorieši, alebo keď sa teda vyberiete nejakou cestou, tak to bude mať nejaké materiálne konsekvencie, by som povedala. Dobre. Keď poviete áno, alebo keď si vyberiete možnosť A, tak je tam kráľ pentaklov, kráľ vysoká pozícia. Čiže zase, keď sa vyberiete touto cestou z tejto ťažkej situácie, priniesie vám to vysokú pozíciu, čiže tú situáciu vlastne zvládnete, aj ovládnete, keďže je to kráľ financií, alebo až a má tu takú tú veľkú krabicu, asi plnú peňazí, predpokladám, tak povedala by som, že touto cestou z tej situácie vyjdete pozitívne. Vyjdete z nej víťazne. Zvládnete to. Neviem, veľmi mi tu prichádzajú nejaké také spory, dedičstvo, dedičské konanie, alebo nejaké súdne spory.
Možno, že viacero z vás riešite takéto nejaké veci. Ale aj keď nie, aj keď je to možno nejaká pracovná príležitosť alebo súkromná príležitosť, keď tomu poviete áno, alebo teda keď si vyberiete, lebo môže zastať samozrejme, že niekto je v situácii, že si vyberá medzi jedným chlapom a druhým chlapom. V tom prípade si vyberte tohto kráľa. Finančne vás dobre zabezpečí, lebo na tej druhej strane máme 5 pentaklov a 5 pentaklov to je karta. Nie, že karta chudoby, to by som zase nepovedala, ale skôr je to taká dosť nerada tak hovorím o kartách, že pozitívne alebo negatívne, lebo každá karta má aj pozitívnu aj negatívnu stranu, ale tá 5 pentaklov, tá je taká väčšinou negatívna karta. Čiže tam mi prichádza to slovo úbožiak. Čiže keď si vyberáte medzi dvoma chlapmi, tak naozaj tento bude bohužiaľ ten úbožiak. Takže karta 5 pentaklov, to sú, nie musí to byť vyslovene finančné, ale finančné alebo materiálne ťažkosti väčšinou. Čiže túto cestu neodporúčajú karty. Privedie vás to, čiže keď odmietnete, poviete nie, alebo si vyberiete tú vašu možnosť B, či už je to chlap, či už je to práca, či už je to čokoľvek, pracovné, súkromné, tak toto nevyzerá dobre. Budete pošliapaní, budú po vás šliapať. Tu sú nejaké veľké nohy a tu sú samé nejaké lebky a niekto po nich šliape. Čiže a keď vám niekto šliape po lebke, no tak to bolí. Takže možno už tu v tejto pozícii veľmi dobre viete, alebo máte dobrú predtuchu, že nemali by ste ísť touto cestou, lebo to bude bolieť ešte viac. A vyjdete z toho zúbožení. Takže kým predchádzajúce skupiny boli také, že či si vyberú jednu cestu alebo druhú, boli tam veľmi pozitívne výhliadky na oboch stranách, tak tuto je to také trošku tmavšie na tejto strane. Čiže keď už by ste mali ísť podľa nejakého odporúčania tarotu, tak toto je vysoká pozícia kráľa. Kráľ to zvláda, kráľ to dáva. Takže tu by som brala túto možnosť. Aj keď trošku mi tam teraz ten kráľ s tou veľkou krabicou, či čo to tam má, je mi trošku podozrivý. Či tú krabicu neukradol, či ten poklad neukradol. Takže aj tak, každopádne táto cesta je tá pozitívnejšia. Táto vedie nejak materiálne k zabezpečeniu, len si dajte pozor, aby vás nikto neoklamal. Čiže keď sa jedná o... Ak je v tejto situácii vašej zahrnutý nejaký chlap vo vysokej pozícii, tak si na ňo dajte pozor. Tu by som dala asi také upozornenie, že aj keď táto cesta vyzerá pozitívnejšie než táto zúbožená, ale aj tu si dávajte pozor, keď je v situácii nejakým spôsobom zainteresovaný nejaký vysoko postavený chlap. Lebo nie pre každého to bude samozrejme pravdou, možno niekto rieši iba jednoduchú vec, že máme si kúpiť nový vysávač. Nemáme si kúpiť nový vysávač, tak si kúpte nový vysávač, bude vám veľmi nápomocný v domácnosti, donesie vám veľa radosti. Ale keď je tam zainteresovaný chlap vo vyššom postavení, čiže nejaký šéf, alebo prichádza mi tu nejaký advokát, sudca, doktor, tak na toho si dajte pozor. Nehovorím, že to bude zlé pre vás, ale môže to byť nejaký, ani nie podvodník, ale môže vám urobiť nejaké také problémy, ktoré sa budú potom ťažko riešiť. Takže takto, dajte si pozor na toho vysoko postaveného chlapa. Ale inak berte túto cestu. Čiže
Pokiaľ sa jedná o to, že by ste mali kupovať niečo, alebo cestovať, alebo ide o výber práce, alebo ide o výber partnera, tak toto je tá pozitívna cesta. Pokiaľ ten partner nie je vysoko postavený sudca, tak si na ňo dajte pozor. Alebo teda, ak idete kupovať čokoľvek vyššej hodnoty a idete to kupovať od nejakého lekára, alebo sudcu, alebo vysoko postaveného chlapa, tak dajte si pozor. Majte oči na stopkách. Neviem, keby som to mala nejak preklopiť do každodenného prípadu, tak trebárs idete kupovať auto a zistíte na mieste, že to auto predáva nejaký pán primár niekde, tak vtedy spozornite. Keď idete auto kupovať od suseda, tak OK, tak toto je dobrá cesta. Keď to auto zistíte, že predáva pán primár, tak spozornite a dobre si ho prezrite, dajte si pozor na nejaké skryté vady alebo takéto veci, aby ste sa potom neskôr nemuseli naťahovať s tým vysoko postaveným pánom. Takže nehľadajte v tom zase nejaké veľké veci, len buďte pozorní. A snažte sa, pokiaľ je to možné, tak snažte sa vyvarovať nejakej takej chybe, ktorú potom, nie že sa nebude dať napraviť, ale bude s tým, budú s tým nejaké naťahovačky. A hlavne pre tých, kto naozaj riešite nejaké tie legálne veci, alebo také niečo, papierovačky, zmluvy, neviem, súdy, tak tam si dajte pozor na toho chlapíka. Ale zase na druhej strane, keď si vyberáte túto cestu, tak tam z toho nevídete nejak dobre. Bohužiaľ, teda nehovorím to ja, ale podľa kariet mi prichádza ten pocit, že tam nastane taká negatívna zmena. Čiže možno aj očakávate od tejto možnosti niečo dobré, ale nič dobré vás tam asi nečaká. Takže ja by som, pokiaľ existuje jediná možnosť, že ísť radšej sem ako sem, tak sem nechoďte. Ale možno, že niektorí z vás aj viete, že by ste sem nemali chodiť. Ale proste jednoducho ste nútení, ale táto cesta je zo 6 ide do 5 dokonca. Čiže dostanete sa ako keby ešte o krok naspäť v tej situácii, v ktorej sa teraz nachádzate. Nebudete napredovať, ale budete ešte ako keby ťahaný naspäť. Takže není to Boh vie čo, keď sa na to takto pozriem. Ale keď už iná možnosť nie je a ocitnete sa na tejto ceste, v tomto smere a už naozaj, že to nebude dobre, tak také odporúčanie, že popozerajte sa okolo. Čiže najhoršie v tejto situácii môže byť, keď potom nejak upadnete do nejakého takého stavu, že bože, z tohto už není cesta von a už neviem, že čo ďalej. Je z toho cesta von. Lebo väčšinou, keď nastane táto situácia, tak tam na blízku sa nachádza aj pomoc. Lenže my vtedy sedíme niekde v kúte a plačeme a nepozeráme sa pozorne okolo seba a nevnímame to okolie. Čiže na toto si dajte pozor, že keď už nastane tá ťažká situácia, že nebudete mať inú možnosť len sa v nej ocitnúť, tak aby ste vnímali naďalej to okolie, lebo v tejto situácii väčšinou vždy nastáva to, že tá pomoc je tam na blízku. Len to nevidíme, lebo my sme tak vtiahnutí do tej svojej depresívnej emócie, že a presne máme ten pocit, že celý svet sa spikol proti nám a každý ma nenávidí a každý mi chce zle a proste dostávame sa tak hlboko do tej role obete, že potom už obviňujeme celý svet a každý nás určite nenávidí, aj my nenávidíme všetkých na svete a každý mi chce zle a nikto mi nechce pomôcť a práve vtedy tam tá pomoc je. Len možno vám nikto nebude strkať priamo pod nož, že aha, pozri, však poď sem, však ja ti pomôžem, ale vy musíte byť vnímaví a vy si musíte tú pomoc všimnúť.
Čiže toto je hlavne o tom, tá peťka je hlavne o tom, aby ste sa nenechali vtiahnuť do tej situácie tak hlboko, aby ste v nej potom nejak zostali. Lebo toto je už presne ten bod, keď už veľmi, veľmi ľahko sa necháme tak vtiahnuť na to dno, že už potom ani nevidíme tú cestu von. Ale tá cesta tam je a tá pomoc tam je. Len sa treba obzerať a treba sa trošku otriasť a povedať, či len dobre, nebudem tu sedieť na dne, lebo to ma nikam nedostane. Zostanem na tom dne a to nechcem. Takže vtedy sa postavte, otraste sa a popozerajte sa, že kde je tá možnosť, ktorá vás z toho dostane von, lebo tá možnosť tam bude. Možno to bude nejaká osoba, ktorá vám dokáže pomôcť. Možno to bude nejaká organizácia, možno to bude, neviem, totálna prkotina, na ktorú ani nepomyslíte, že by to tam mohlo byť, alebo že by vám to dokázalo pomôcť. Lebo máte tak zastretý ten pohľad, tedy, že neuvidíme ešte, ani keď, neviem, diamanty padajú z neba, ale my sa pozeráme pod nos a na zem a nevidím, že čo padá z neba, čo ma vyťahne z tej debky a z tej ťažkej situácie. Takže pre tých, kto sa sem dostanete náhodou, tak bude tam cesta von určite vždy. Tá cesta tam je vždy. Len sa pozerajte a nebojte sa požiadať o pomoc. Lebo to je zase tá druhá vec, že ja mám svoju hrdosť a ja nebudem nikoho prosíkať. Ale nemusíte prosíkať, ale požiadať o pomoc. To je úplne niečo iné. Takže bude tam tá pomoc na blízku. No, takže držím palce všetkým, ktorí ste v tejto situácii práve teraz, aby sa vám zadarilo, aby ste sa dostali na vrchol tej situácie, aby ste ovládli, aby sa vám darilo presne tak, ako si to predstavujete. A stretneme sa niekedy na budúce pri nejakom ďalšom výklade. Majte sa pekne, ahojte.